Dneska je 5. apríla 2024 a ideme robiť video o tom, čo to tu bolo za posledných 7 rokov, skoro 7 rokov, keď tu spustili kabalu na Lubochni. Adresa tohto miesta je Staničná ulica 46/25, Lubochňa, okres Ružomberok, Slovensko. Spustili tu kabalu, lebo som nechcel dať dieťa jebať v plachte na sex, na pedofíliu. Poza mňa Jožo Húska z Lubochne, nebohy, týždňov. Aby som dal dieťa na pedofíliu týmto skurvišinom šlachtickým. Ja som to odmietol. Potom prišli za mňou s Kuciakom. Pár mesiacov na to bolo v januári 2018. Prišiel za mňa Michal Fízi z Ružomberka. Michal Fízi pracuje na okresnom súde v Banskej Bystrici. Súdny úradník. Pokúšal sa o mňa objednať vraždu Kuciaka. O Kušnerovi nevravel nič, iba o jednom človeku teda vravel. Potom o 4 roky neskôr potvrdil, že to bol Kuciak. Akorát mi zakázal o tom rozprávať. Tým som ja súhlasil, nakoľko ja chcem iba odísť preč do Slovenska, kurvenej republiky, kde nič nefunguje, kde policajti sa podielajú na zločine, kde politici sa, Fico sa na tom podielal, na tomto zločine. Tak ďalej. Fízi je jeho človek totiž, treba tam povedať. Michal Fízi je jeho človek doslova. Nebudem tu rozoberať tie bližšie veci, čo viem o nich, ale to je teda. Toto chcem na videu zdôrazniť. Kabala bola spustená niekedy v lete 2017. Hneď po krste mojej dcery, keď som dal pokrstiť s tým, že bola diskriminovaná v Írsku, mi oznámili v Írsku, že bude buď diskriminovaná, ak ju nedám pokrstiť, alebo dám pokrstiť a bude teda. Ja som tedy nevedel, čo je kresťanstvo, dal som ju pokrstiť len preto, aby tam mala normálne škole, normálne miesto, aby mohla chodiť do školy. Nevedel som, čo to je, fakt. To mi povedali nejakí ľudia tam, že v Írsku diskriminujú deti, ktoré nie sú krstené. Potom to bolo niekedy v júni asi 2017. Jožo Húska prišiel za mňou s tým, tu na Lubochni v krčme v Skalke, že musím dať jebať dieťa, oni mi dajú aj peniaze, alebo niečo takéto vravel. Ja som to hneď odmietol. O pár týždňov na to mi povedal, že budem musieť bojovať. Nevedel, čo to je bojovať, to znamená umúčiť, nemá dali umúčiť. A to mučili 7 rokov aj v Írsku, ma mučili, lebo som jeho stredával aj v Írsku, a nejaký čas aj v Estonsku. A teraz sa to ešte neskončilo, toto svedectvo pojebané. Chcem vypovedať v kauze Kuciak od leta 2023. Mám o tom veľa dôkazov, písal som na Najvyšší súd, na generálnu prokuratúru, na špecializovanú prokuratúru, špecializovaný súd, na špecializovanú prokuratúru. Kade, kde som písal. Bol som v Nitre osobne, na NAKA Západ, na policajnom prezídiu v Bratislave v lete 2023. Chcem vypovedať ku Kuciakovi. Uvádzam tam takisto fakty o Alene Žužovej. Fakty. Neviem, aká to je pravda. Čo som sa dozvedel o Alene Žužovej, že bola donútená na silu v tajnom zariadení, tajnej väznici. Niekde tu asi. To mi povedala tá osoba, kde to bolo presne. Dajme tomu, že aj tu. Tajné väznice, nelegálne. Alebo tajné psychiatrické zariadenia, alebo ako to nazveme. Že ho tam donútili k tomuto vraždeniu, tomuto, čo robila Alena Žužová. Že nejak nechceli donútiť takému Čabaherce, nechceli donútiť takéto pičovine. Ja som sa na to vyjebal. Hneď ako som vedel, že to je vraždenie. Uvádzam to v mojej výpovedi, ktorú som dal na Facebook. Na stránke svedectvo v prípade Kuciak. Facebooková stránka to je. Uvádzam tam veci, ktoré som sa dopočul, aj od ktorých ľudí som sa dopočul. Aj čo som naozaj videl a zažil s nimi.
Ja som k tých zločinu skurvenému nechcel nikdy patriť, nechcem patriť. Pohrdám s nimi, nenávidím ich. Úplne nenávidím zločincov. Všetkých na čele z ich Meghan Markle a Arabmi, neviem. Všetkých mám úplne pičitu a nechcem nikým nič mať. Ja som šiel do toho celého, do tej kabaly, a ja som nevedel, že to je kabala v podstate. S tým, že im zachránili moje dieťa. Toto som zdôrazniť tu na. Že, oni mi tam rozprávali o nejakých šlachtických tituloch, čo som nezamietol, že idem bojovať o šlachtických tituloch. Jožo Húska tu bol. Čo idem ešte uviesť je, že mám v sebe nejaké zariadenia pokusné, napríklad trubicu v krku, na dýchanie, hadičky. Mám aj dôkaz, môžem ukázať na nohe. Hadičku pekne vidno. Mám o tom video, také krátke videjko. Vidno tú hadičku. Robia na mne pokusy. Mučia ma. Nechcú, aby som vypovedal v kauzách. Takú trubicu mal aj Milan Lučanský, ktorého zavraždili tou trubicou, dá sa s ňou udusiť na diaľku. Bol som o tom vypovedať v Košiciach na oddelení NAKA Východ. Oni trestné oznámenie moje odmietli o vražde Milana Lučanského, ale stále to bola vražda, vražda je vražda. Bola použitá trubica, ktorú má veľa ľudí už zavedenú do plúc. Uvádzal som tam aj svedkyňu pani Soniu Žiakovú z Baničného, z Ružomberka, ktorá pracuje na oddelení očnom. Ona mi povedala v roku 2021 v máji alebo v júni, som bol za ňou. Už to bolo po vražde Milana Lučanského. Sa jej bol pýtať na nejaké okolnosti, čo ona vie o tom. Mi povedala, že vtedy, že ona nemôže nič povedať, že im zakázali úplne o tom hovoriť. Som sa potom dopočul, že ona bola pri operácii pána Lučanského. To tam je podpísaná, že raj. Neviem, aká tam je presne pravda, to sa dá overiť tiež. Teraz neviem, čo sa s ňou dialo, ale opäť bola divná, keď vravela, že tam protirečila nejako, že áno, že nemôže rozprávať o tom a nič nevidela a takéto veci, ale nemôže to rozprávať o takéto veci. Isto je to svedok hodný výpovede pre ČTK v prípade vraždy kauzy Milana Lučanského. Čo s ním bolo, aké mal zranenia, čo mu pri operácii dali. Čirou náhodou takú operáciu som absolvoval ja v roku 1999 ako Milan Lučanský. Údajne trvala 11 hodín, u neho aj u mňa 11 hodín. Zavedli mi tiež trubicu do plúc, aj iné veci pod kožu, niečo mi dali. A čo ešte, hadičky, a kto vie, čo ešte všetko mám v sebe, hej, to ako to ani neviem. To asi aj v bruchu mám dosť toho. Toto hovorím ja, môžem povedať, moje vedomie to hovorí. Hlasivky mi držia, takisto hlasivky majú moje chytené. Keby mi chceli stiahnuť, tak by stiahnu hlasivka, neopätovám ani slovo. Aj ma to udusia. Ale ja som proti ním, to chcem povedať, proti týmto skurvysynom, nenávidím ich. Nenávidím otrokárstvo, nepodporujem žiadne kabaly, žiadne náboženstva, slobodomurárstvo. Nie som členom žiadnych náboženstiev, žiadny siekt. Chcem odísť preč navždy, som to dával 6 rokov. Nechcem tu s nikým nič mať. O tom, čo mi spravili. My chceli ukradnúť dieťa. Na pokusy. A kto vie, čo by ste spravili. O to tam šlo, celá tá kabala bola o tom, že mi chceli ukradnúť dieťa. Tieto šlachtickí skurvysyni maďarskí pojebaní. Čava Hercega. Skurvysyni šlachtickí vyjebaní. Ktorých nenávidím úplne s ich pojebaným kráľom maďarským na čele. Ako národne poviem. Hlasivky moje kontrolujú oni, ale s tým, že mi stiahnu, vedia aj za mňa hovoriť dačo, ale vedia majú tam asi niečo, nejaký mikrofón a vedia za mňa niečo povedať. Presne neviem, ako to funguje, ale čo sa týka mňa, môjho vedomia, tak ľudia to zopakujem aj po operácii, keď mi vyoperovali ich predmety z tela, ktoré tam sú aj tú trubicu. Z toho vedia spôsobiť koktanie a podobné veci. Budete pozerať toto video. Po trubicou vedia spôsobiť koktanie bez problémov.
Takže nejaké mená, čo by som tu mohol spomenúť, čo sú mi tu známe. Bol to za mňa Peter Kroner, vzhľadom tohto, čo sa tu dialo niečo. Asi aj viackrát tu bol v noci za mňou. Omamovali ma tu nejakými látkami, pustiajú tu plyny po dome. Je to tu na celé rozbité, rozvrtané tento dom. Ale to sa kašlem, ja sa kašlem na celý dom. Ja som tu na čisto kvôli tomu, aby som zachránil dieťa. No, čo sa týka mojej výpovede, v roku 2022 som bol s Fízim, tým, čo objednával vraždu Kuciaka. A ja som mu vravel, že nechcem do toho montovať, ja odídem preč. Ja samozrejme sa tých ľudí sa bojím. Nie jednotlivcov, ale ako celku týchto bláznov, skurvených, zločinných, mafiánskych sa bojím, to je jasné. Psychopati pojebaní. A na druhej strane sa nebojím ani jedného jednotlivca tu. Aby ste vedeli. Bol som najlepší boxerista na Slovensku, v mojej kategórii za mladí. Ľudia by som zobral zbrania a išiel sa proti ním bojovať a všetko. Ale ako týchto smradov, kurvisinov, Čabových, Hercegových a podobných, čo sú tu na mafiáni, pracujú pre ministerstvo vnútra a takéto veci tu na. Ktorí sa bojím, to sú zákerné svine pojebané, ktoré tu nám vraždia zákerným spôsobom. Vrajím, tieto trubice majú udusia človeka kdekoľvek, napíšu, že to je COVID, alebo že to je takáto vec. Preto to som nechcel vypovedať, chcel som odísť, ja som mi to vravel, že mienim odísť iba do zahraničia, nevrátim sa ani v podstate. Mám to úplne v piči. A dosiahnem ma sem aj tak. Majú hadičky, naozaj ma na silu dotiahli na psychiatriu v Írsku vtedy. Som musel odísť. To už bolo asi 5 rokov po vražde Kuciaka. 4. 4,5 možno, tak nejako. Musel by som to pozrieť. To bolo asi v januári 2023. Úplne nelegálne ma tam zavreli na psychiatriu na 5 týždňov. To chcem zdôrazniť. Majú všelijaké zariadenia, tajné, technické, už vedia využívať čeličo. O tomto nebudem môcť hovoriť. Ale naozaj ľudia, takí, čo neviete, by ste boli prekvapení, čo títo ľudia dokážu. Aké majú technické možnosti. To by ste boli prekvapení. Ďalej, nepovažujem to za zbabelstvo, že som nechcel vypovedať v kauze Kuciak, nakoľko neočakávam, že sa tam ide niečo výrazne zmeniť. Títo skurvisini ako Fico je tam v podstate zaplatený určite. Toho, čo mi je známe o tej kauze. Jednoducho budú mariť vyšetrovanie. A ďalší, tam sú nad Ficom ďalší a ďalší. Oni budú mariť vyšetrovanie určite. Čo sa týka naozaj trestnoprávnej roviny, nič sa tam nevyrieši. Nič ďaleko nepôjde nad Kočnera. Maximálne tak po Kočnera možno. Kočnera to zhodne, ale to si ja osobne myslím. Osobne by som im prijal všetkým, nech ich všetkých postavia pred súd a vyriešia všetkých. To sa ani nestane. Takže moje rozhodnutie nesvedčiť tej kauze vtedy a Fizimu dať slovo, že nebudem svedčiť, bolo v poriadku. Asi tak. To nenahráva. Nahráva to asi. Pozerám, mám dve kamery zapnuté na schvál. No. Tak preto to chcem toto ešte vežím rozmýšľať chvíľku, či sa dá na čo doplniť, tak aby to bolo jedno video v kuse, neboli dva videá. Dal som mu slovo, prišiel za mňou aj s nejakým chlapom, nejaký chlap to bol, muž to bol. Toho poslal preč, tým, že mu povedal, Fizi mu povedal, že my máme spolu vraždu, prosím vás, nechajte nás odísť na chvíľku, tak nejako mi to povedal. Potom odišiel a Fizi mi vravel, že nevie ešte, niečo nevedel, že o Kočnerovi mi tam vravel, že Kočner nebude odsúdený, bolo pred súdom, týmto, čo teraz akože dostal oslobodujúci rozsudok a žužoval 25 rokov. Fizi vedel, že Kočner nebude odsúdený, že on má tých 19, že to udali akože to má dostatočných 19, tak nejako to majú oni tajné dohody na tom súde nejako má. Fizi tam robí na tom súde. A to mne je jedno, akože ja vrajím, ja s ich spravodlivosťou, s ich kokockou republikou Slovenskou a Maďarským kráľovstvom, ktoré nad tým úplne nesúhlasím a my úplne piči. Neriešim ich. Tam ide o to, že ja som ten kôň z tej kauzy Kuciaka, na ktoré to chceli hodiť. Nie len teda objednávali u mňa vraždu,
A to chceli aj na mňa hodiť. Potom mi tiež nejakí ľudia rozprávali. Ja som ten, ktorého tam Andruško spomína v výpovedi. Mal som byť bezdomovec, nakoľko moja matka ma vyhadzovala na ulicu, to je pravda. Chcela ma vyhodiť na ulicu po vražde Kuciaka. Oni keď mali bezdomovca, tak to som bol asi ja teda. Ešte som ani nebol bezdomovec, ale ako matka ma chcela vyhodiť. To bola pravda. Nie hneď po vražde Kuciaka, ale potom. Aj žena ma vyhadzovala. Ako na ulicu doslova. Manželka. Moja manželka Devika Herpersa že aj vedela o tom, že sa pripravuje vražda Jana Kuciaka a má byť na mňa, alebo teda ja mám to ísť urobiť ja, mi to ponúknú, alebo niečo takto. Údajne tu sa nachádza aj v Trajme moja manželka. Neviem, nie je to overená informácia, povedali mi to. Možno sa to potvrdí, možno nie. Je mi to v podstate jedno. Len si, aby som vypovedal tu na... Ak by som sa nedostal vypovedať pre ČTK v tejto kauze, tak stačí toto video asi. Som to ja, držia mi hlasivky, majú ma na hadičkách, na tej stránke svedectvo v prípade Kuciak. Zverejním aj to video, kde vidno hadičku pekne na nohe, že to je hadička, to vidno pod kožou, že to nie je ani šlacha, ani tepná, ani nič takéto, to je úplne stredne. Je to vidno, tam budete vidieť, teda tu sa dejú hrozné veci. Ja som s tým nesúhlasil s týmito pokusmi na mne nikdy. Môj otec, srbský skurvisín a Ježiško, súhlasil údajne tiež, že je v Tréme, že tam on sa zastáva toho, aby ma zavreli za Kuciaka, aj keď som to nespravil, len ako konia. Ja som ten, všetko zase, že som ten kôň. Je to aj na stránke postoj asi.sk. Aj na viacerých asi tam zmenili. Aktuality asi. Aktuality. Tam nejaký koniec spomínaný. To som asi áno. Opäť je mi to jedno, ja chcem odísť. V podstate navždy z Európy. Nechcem tu s týmto nič mať, čo sa tu diať. O tomto asi nebudem hovoriť, ale je to byť veľmi zlé v Európe. Asi tak ako Sergej Chelemenník to predpovedal v roku 2015 možno na videách, keď ešte žil. No. Tak je to byť údajne ešte horšie, ako som si myslel. To Sergej prezentoval, lebo... A nebudem tu spomínať asi, lebo to tam verejne na YouTube. Len chcem vás upozorniť, že tí, čo môžete, utekajte z Európy, tí, čo nemôžete, ostaňte. A bude vám... Dobre? Čo teraz tu dáme k tomu kauza? Podal som trestné oznámenie na Pamelu Zálesku, sudkyňu, v prípade zobratia, v prípade kauzy Judáš, ktorá brala Milana Lučanského do väzby. Podal som trestné oznámenie podozrenie z trestného činu neužívanie právomoci verejného činiteľa. To ešte môžem vysvetliť na ďalšom videu, lebo to je samozrejme samotná kapitola. Treba sa po pravej stránke tomu povenovať. Oni to samozrejme odmietli, ale keď to vysvetlím po pravej stránke aj rozoberieme zákony, tak budete všetci vidieť, že oni nechcú trestne stíhať sudky. Že to je asi ten starý kokot Robert Bezák, ktorý to zastavil. To trestné stíhanie. Ale to je jedno, to je v podstate jedno. Proste tieto svine, čo to tu riadia za to skurvené zriadenie, pojebané, zastavili to trestné stíhanie. Sudkyni Záleskej by tam hrozilo 10 až 20 rokov. Nakoľko sa to stalo v krízovej situácii, to kde ona vedome marila, ani nie marila spravodlivosť, ale zneužívala právomoc verejného činiteľa, ktorá ako sudkynia dostala právomoci, aj povinnosti, ktoré z toho vyplývajú, tak marila to vedome, úmyselne, nie je možné konštatovať, že neukonala neúmyselne, nekonala neúmyselne. Nie je to možné konštatovať. Je tam isté ustáliť priamy úmysel. Konala úmyselne, podľa paragrafu 15a. Ja mám rád trestné právo, inakšie, ak neviete. Ja mám rád trestné právo. Ale s týmito kokotmi, čo to tu riadia, tak nechcem mať nič, ani po právnej stránke.
ste vedeli, hej. Ale čo sa týka Záleskej, no, a že som podal trestné oznámenie na toho policajta, ktorý v roku 2020 strelal vo Vrútkach, to je čistá vražda. Údajne to je úkladná vražda, to mali odstrel policajní robili, ale ja som podal pre čistú vraždu, a nie úkladnú vraždu. Nakoľko 5 výstrelov do hornej tretiny tela, vzdialenosti 4 metre, jasne preukazujú úmysel iného usmrtiť. To video si môžete pozrieť, 5 výstrelov v krátkom časovom úseku do hornej tretiny na životne dôležité orgány, zasiahlo srdce práve že poškodeného v prípade, ktorý samozrejme spáchal trestný čin, hrozný trestný čin sám, ale ako policajt opäť sa dopustil vraždy, to je jedno, že je v uniforme tento človek z Vrútok. Podal som trestné oznámenie, robia mi tu zle aj policajti, treba povedať. Všetci mi tu robia zle, ale podal som trestné oznámenia, nejaké tu na... Je toho viacej, inakšie mám o tom aj spisy, potom ja si uverejním všetky na nejakej facebookovej stránke zadarmo, aby som nemusel platiť na kroku. Mám málo peňazí, ozaj nemám veľa peňazí. Nebudem vysvetľovať pôvod tých peňazí, mám peňazí. To mám proste na nejakú chvíľku. Aj tak si ja chcem od nikoho, ešte som zdôraznil, od nikoho nič nechcem. Nikým nechcem nič mať. Nechcem byť šlachtic, ani nechcem byť členom nejakej mafie, ani ničoho, ani rádov. Nikým nechcem nič mať. S arabským svetom už vôbec nie. Ja by si vedel. To neriešime tu na tejto veci. Takže k tomu trestnému oznámeniu možno niečo by sme mohli. No, v tom trestnému oznámeniu na policajta v Vrútkach asi pár dní potom to bolo. Som bol na Slovensku, som bol v Írsku na zimu a prišiel som 20 sem na leto, alebo na jar to bolo. Keď sa stala tá streľba, som to pozeral na videu, hneď som vravil, to je vražda. A o pár dní na to som stretol susedu, Milan Susta sa volá, je to policajt na obvodnom oddelení v Ružomberku. Milanovi som vravel, podali sme si ruku, pozdravili sme sa, vravil som, že to, čo tam bolo, že bola vražda, dobre to dojebal ten policajt vo Vrútkach a Milan mi povedal na to, že on také veci podporuje. Takých ľudí sa treba zbaviť. No to bol asi tiež údajne Ježiško ako ja. Ale to je jedno, teraz nebudeme rozoberať. A údajne to bol tiež nejaký Ježiško. Ale opäť, no, skončil ako skončil. 5 smrteľných rán. No, že odkiaľ vedeli policajti, že on ide spraviť tú kokotinu do tej školy, to niekto možno bude vedieť, ale toto neviem tu rozoberať, ale vyzerá to, že to vedeli. Že to bol odstrel. A že s tým kolegom, čo strieľal, som bol pri ňom, viac už mali odstrelov, tak viac ľudí pobili, postrieľali. Počas policajtného zákroku. Aj balistika, že nesedí údajne tam, to mi vravel niekto tiež, ma navštívil. Dobre, ale aby ste vedeli o tomto, hej. To bola úkladná vražda údajne tiež v tých Vrútkach toho chlapca. To si môžete nájsť na YouTube, alebo na YouTube, alebo proste keď dáte do Google. Streľba vo Vrútkach, útok v škole, Ivan Č. Neviem prezvisko, ale Ivan Č. Ivan Č. Stalo sa to niekedy v máji 2020. To bol ešte inakšie Milan Luciansky súd. No, to je jedno, už toto. Ale bolo tam povedať trestné oznámenie. Na Pamelu Zálesku bolo povedať. Všetko zverejním asi normálne. Na niektorých stránok. Tam by ste vedeli, hej, že čo sa týka môjho pôsobenia tu, ja som tu skončil na Slovensku, nechcem tu žiť s vami. Mám vás úplne v piči. Všetkých. Čo ste vy za ignoranti, idioti. A to, že sa necháte Maďarmi, ako nás tu Maďari doja, a to je niečo hrozné. Ja som to aj vravil predtým, že to je ako pomaly na vojnu toto s tými Maďarmi. Maďarmi to. Čiže sa oslobodiť ako národ spod maďarských skurvisinov.
Jediné, ale ja nemienim na provokovať vojnu, aby ste vedeli. Ale osobne som to riešil iba vojnu s Maďarmi. Ekonomickou, náboženskou, oddeliť sa od tej cirkvi, oni majú katolícku cirkev, Slovensku celú pod sebou Maďari. Otrhnúť sa od cirkvi, ekonomicky sa proti nemu búriť, nadväzovať iné kontakty a pod nejakých iných sa dať, pod nejaký iný národ, alebo nech sa vyčleniť iným, ale toto, čo s nami robia na Slovensku, je hrozné, hrozné a hrozné, a čo sa deje, je hrozné a hrozné. A hroznejšie. Dobre, asi toto bude všetko. Ďakujem za pozornosť.